Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetým, ďalší diel podsérie Kodyry slovenské. Venujeme sa tu tréningu, som v časti začiatočník v kapitole Filter. Toto je prvý level z tejto kapitoly. Metóda Filter sa veľmi podobá na metódu Find, to znamená tiež pracuje s polom, ale na rozdiel od metódy Find, metóda Filter nám vracia pole výsledkov. Ukážeme si to na príklade pola čísel. Budú to čísla kladné aj záporné a našou úlohou bude dostať z toho pola pole iba záporných čísel. Vytvoríme si jednoduché pole. Kde budú dve kladné a dve záporné čísla. Takže chceme vytvoriť nové pole, ktoré bude obsahovať minus 5 a minus 2019. Vytvoríme si funkciu záporné čísla. Parametrom tej funkcie bude pole čísla. No a táto funkcia nám vráti výsledok, to pole. Zavoláme tu metódu filter. Podobne ako metóda find máme tu callback. Ten callback sa bude volať na každý prvok pola. Parameter použijem číslo. A pretože chceme vrátiť záporné čísla, tak vrátime to číslo, ktoré je menšie ako 0. Môžeme si tú funkciu zavolať, aby sme si overili funkčnosť s polom čísla. Takže očakávame ako výsledok pole minus 5, minus 2019. Je to tak. Idem to zmeniť na šípkovú funkciu. Budem to meniť postupne. Vyskúšame si takúto zmenu. Funguje to. Ako máme taký jednoduchý návrat, tak môžeme return spolu s množinovou zátvorkou vynechať. Funguje to aj v tomto prípade. Ak máme jeden parameter, tak môžeme vynechať zátvorky okolo neho. A toto je finálna verzia. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.